Vážni diváci, vítejte pri sledovaní relácie S vami a pre vás. Presne pred mesiacom sme mali Silvestra a vítali Nový rok. Hoci je január najdlhší mesiac, pre domáci rozpočet veľmi rýchlo ubehol. Po novoročných sviatkoch prišli tu pravoslávne sviatky, Vianoce a pravoslávny Nový rok. Potom sa už začal aj druhý polrok tohto školského roku 2020-2021. No, boli aj ostatné aktuality a vlastne ten každodenný zhon, kvôli ktorému sme si možno ani nevšimli, že už je tu koniec tohto mesiaca. Keď ide o udalosti, o ktorých dnes budeme hovoriť v tejto relácii, tak prezradíme vám a predstavíme vlastne novú knihu Blesky a hromy, ktorá vyšla z tlače a ide o slovenské aforizmy v srbskej reči. V tej sú i slová Martina Prebudilu, spisovateľa, prekladateľa a novinára zo Starej Pazovy. Pomaly sa začínajú aktivity v Pazovskom spolku, ale aj v cirkvi a sú to vlastne témy, o ktorých budeme hovoriť dnes. Rýchlou reakciou a organizáciou v novej situácii slovenská národnostná menšina dokázala svoju schopnosť. I keď nebolo ľahko, za pomoci ochotných učiteľov diaľková výučba sa podarila. Týmto osvetovým pracovníkom sa Národnostná rada odvďačila. Nie je to koniec. Sľubujem všetkým, že sa budeme snažiť pomáhať, ale chcem povedať, že nám všetkým prajem, aby sa žiaci vrátili do lavíc a aby sme začali s klasickou výukou a aby sme sa viac nemuseli všetci my spoločne trápiť, najviac žiaci, ale aj učitelia, s touto online výukou. Takže dnes sme odovzdali 12 školám, tým školám a tým učiteľom, ktorí účinkovali v tejto online výuke. Nebolo to ľahké, ale ponad 60-70 učiteľov zobralo účasť, na čo sme im povďační. Vedomí sme, že spoločne môžeme dosiahnuť veľa toho, tak ako čo sme ukázali, že môžeme nahrať 900 hodín počas roka v takej situácii, akú sme mali, aby ten vzdelávací proces netrpel. Nahrávať sa bude do, keďže sme začali 23. marca, teda aj nahrávať sa bude ešte tieto 2 mesiace do 23. marca, aby sme tak uzavreli jeden školský rok a vlastne potom budeme mať na nižších ročníkoch, aj na prvom, aj na druhom stupni, budeme mať uzavretý jeden rok. Znamená, pokým so strednými školami to nebude tak, stredné školy sa nám pozdiešie zapojili do tohto, takže ale to nebude problém, aby sa aj to nahralo a aby sme tak uzavreli ten jeden kruh. Takáto pomoc pre našu školu, my myslím si, že bude veľkou pomôckou, najmä pre učiteľov, ktorí doteraz sa zúčastňovali v nakrúcení videohodín pre našich štvrtákov, ktorí výuku sledujú diaľkovo. Okrem toho, že podporili školy technickým vybavením, snažia sa podporiť aj zápis do základných a stredných škôl. Každý výbor Národnostnej rady aj tohto roku vyčlení 200 000 dinárov na tieto účely. Na sklonku minulého roka z tlače vyšla kniha Antológia slovenského aforizmu pod názvom Blesky a hromy, ktorej je zostavovateľom Aleksandar Čotrič, známy srbský aforista. Práve o tom, čo ho podnietilo a v čom je rozdiel medzi srbským a slovenským aforizmom, o tom on porozpráva v pokračovaní. Pre 10 godina bio sam u Bratislavi, obilazio sam knjižare i naišao sam na knjigu Tomaša Janovica. Reč je o njegovoj knjizi aforizama koju sam kupio. Zainteresuo se tada odmah za slovački aforizam. Ponešto sam razumeo u to vreme. Molio sam i neke prijatelje Slovake da mi prevedu određene aforizme koje sam onda objavio u našoj periodici. Posle toga sam imao prilike da se upoznam sa Ondrejem Kalamarom, istaknutim slovačkim aforističarem koji je jedan od najzastupljenijih autora u ovoj knjizi. On je bio gost u delegaciji Saveza slovačkih pisaca. Martin Prebudila nam je bio i prevodilac i domaćin, organizator te posete i od tada sam ostao u kontaktu sa kolegom Kalamarom i
Onda sam došao posle toga na ideju zapravo da napravim antologiju evropskog aforizma, gde bi svoje značajno mesto imali slovački autori. I tada sam se obratio Martinu da nekoliko značajnih slovačkih autora prevede za tu antologiju. Među njima su bili i pomenuti klasik već slovačke književnosti Tomaš Janović i svakako Ondrej Kalamar i od mlađih Tomaš Uljej. Mislim da su još neki autori poput Milana Lasice bili zastupljeni u tom prvom izboru i eto, tako je krenulo moje interesovanje za slovački aforizam, a onda sam negde pretprošle godine kad sam bio u Atini odjednom došao na ideju da napravim antologiju češkog i slovačkog aforizma i radeći paralelno na izboru, na prevodu njihovih aforizama, zaključio sam da postoje određene sličnosti, ali i razlike u pristupu, u poetici, u izboru tema i među čeških i slovačkih autora, ali moj neki opšti zaključak kad je reč o Slovacima kao aforističarima, da je slovačka aforističarska velesila. Interesantno je da je to prva uopšte antologija slovačkog aforizma, ne samo na srpskom jeziku, bez obzira na to što Slovačka ima i dugu tradiciju u pisanju aforizama, što ima veliki broj vrlo kvalitetnih autora, originalnih. Nikad se niko do sada nije latio tog poduhvata da napravi ovakvu knjigu. E sad možda će ona postati etalon da neko napravi nešto slično, ali na slovačkom jeziku i da mu ova knjiga posluži kao uzor za pravljenje takve knjige. Slovački aforizam je veoma sličan srpskom. Više se razlikuje od češkog, iako su dugo godina, decenija, živjeli zajedno Česi i Slovaci, postoji ta određena jezička sličnost, mentalitetska, kulturno-tradicijska, ali u tom nekom borbenom, fajterskom pristupu temama Slovaci su slični srpskim aforističarima i po duhovitosti, po apsurdu koji ti aforizmi sadrže, po britkosti, po beskompromisnosti, po oštrini, kritičnosti. I to je ono što me privuklo kod slovačkog aforizma, što ima tu razigranost, što je puni invektiva, što sadrži lepe metafore i što se ne libe autori da spolje stvaralačku hrabrost, da budu i otvoreni i direktni kada to naravno dozvoljava pristup određenoj tematici, ne na uštrb estetskog, ne na uštrb umetničkog. Naravno, ta političnost je u satiri u određenoj meri i potrebna kao neka so da, koja daje ukus svemu tome. I prosto ja sam uživao čitajući te aforizme, praveći izbor, prevodeći ih i nadam se da će tako osjećaj imati i čitaoci. Gde možemo da nađemo knjigu, da je kupimo? A najbolje je da se zainteresovani preko društvenih mreža gde sam ja prisutan, jave meni kao priređivač, pa ćemo se lako dogovoriti. Nažalost, sad još nije nigde u knjižarama da bi mogla na taj način da se kupi, ali može da se naruči online i vrlo brzo stiže onim koji su zainteresovani. Zapravo, evo, vidim sve veće interesovanje za nju i ja zaista preporučujem, ovdje se nalaze zaista briljantne misli velikih slovačkih umova koji su o svemu, dakle, govorili vrlo mudro i duhovito, humorno i posebno draž toj knjizi daje i to što se u njoj nalaze autori iz Srbije, iz Pazove, poput Martina Prebuđile, Miroslava Dema, kako ga ste pomenuli, ali i mog zemljaka Steve Dilika, Slovaka, koji je rođen u Đakovu, u Hrvatskoj, ali koga je poslao doveo u Loznicu, koji već tamo živi nekoliko decenija. I tako da su svi oni zaslužili, naravno, da budu u ovoj knjizi. V antologiji slovenskih aforizmu Bleski ahromi nahadzaju sa aj slova Martina Prebuđilu. Teda, okrem ćeba, medzi autormi zo Srpska je ešće Miroslav Demak,
Vi ste vlastne dvaja staropazučanija. Možda bi sme sa venovali práve tomu názvu Múnie i gromovi alebo blesky a hromia potom trochu aj o tej tvojej tvorbe, ktorá je v knihe. No, ja by som predtým povedal, že spolupráca so zostavovateľom Alexandrom Čotričom trvá už takmer celé 10 ročie. A najmä sa tá spolupráca začala vyvíjať konkrétne na tomto poli zhruba pred 5 rokmi, keď na návšteve bola skupina spisovateľov z Bratislavy, teda predstavitelia Spolku slovenských spisovateľov, medzi nimi Zuzka Kuglerová, Jan Tasberík a Ondrej Kalamár, známy slovenský popredný aforistik. Neskôr Alexander Čotrič začal zostavovať antológiu európskeho aforizmu, súčasného teda, tak poprosím ma, aby som mu sugeroval niektorých autorov a zároveň aj poprekladal tých živých súčasných dnešných autorov, ktorí majú svoje meno aj na Slovensku. Medzi nimi je najznámejší bard slovenského aforizmu, samozrejme Tomáš Janovic spolu s Ľubomírom Feldekom, ďalej je tu Daniel Hevier, Tomáš Ulej a Ondrej Kalamár. Neskôr Alexander Saša najprv začal s ruským aforizmom, predvlani, zdá sa mi, že zostavoval český aforizmus, kde som mu tiež napísal aj doslov k tej knihe a najnovšie, teda na sklonku roka, sa mu podarilo zostaviť, ale aj vydať Blesky a hromy, múnie i gromovi. Zaujímavé je, že Alexander pozná veľmi dobré jazyky, slovanské predovšetkým, ale aj ruský, rumunský, takže celá táto časť strednej, východnej Európy je prakticky v jeho hrsti. Je toto, zdá sa mi, už 7. kniha, ktorú zostavil Alexander Čotrič a najnovšie už pohotovo na ňu reagoval aj redaktor Obzorov Hlasu ľudu Stefan Lehart, ktorý uverejnil obsiahlejšiu recenziu na túto knihu. Okrem iného v nej sa uvádza, že na Slovensku aforizmus ako miniatúrna literárna forma, povedali by sme, sa začal objavovať ešte v 18. a neskôr 19. storočí a jeho vrchol bol vlastne v druhej polovici 20. storočia, teda zhruba po druhej svetovej vojne, keď začal vychádzať aj známy satirický časopis Roháč, ktorého redaktorom tiež boli Tomáš Janovič, Ľubomír Feldek a ďalší. A v tom 56. roku už mal náklad 100 000 výtlačkov. Neskôr po roku 1989, keď odišli Rusi z Československa, tak prakticky už neboli tie témy demokratickej spoločnosti a časom ten časopis prakticky zanikol. Dodnes aforizmy na Slovensku sa uverejňujú v literárnom týždeníku na rôznych webových stránkach a vďaka Sašovi, zostavovateľ tejto antológie, posledných pár rokov sú v jeho preklade, šťastie aj v mojom, prítomné na stránkach kultúrnej prílohy Večerných novostí, v nedenajšom vydaní Politiky, v rubrike Satirikon, kde Saša venuje posledných mesiacoch veľkú pozornosť práve slovenskému, predtým českému aforizmu. A verím, že táto kniha, ktorá obsahuje takmer 2,5 tisíce aforizmov, vo veľkej miere osloví srbského čitateľa práve tým, čo majú spoločné, ale aj tým, čo sa odlišujú svojou mentalitou a svojou súčasnou situáciou.
Saša vizuje, že slovenský aforizmus je veľmi kvalitný, že sa môže zaradiť medzi svetové aforizmy. A je to tým, že vlastne z toho lokálneho často vychádza celé univerzálne. Kým v srbčine je to trochu lokálne, zase ide o hru slov, ďalej ide o dennú politiku a najčastejšie o konkrétne mená, takže tie aforizmy ťažko sú preložiteľné, aby boli jasné napríklad slovenskému čitateľovi na Slovensku. Teda v knihe je okolo 300 strán asi a 2500 krátkých, teda 45 autorov a toľko aforizmov. Vtipných aforizmov. Povieš mi len trošku o samotnom názve a potom aj o tom, čo sa tam z tých tvojich aforizmov nachádza. Tak ja som písal aj doslov tejto knihe a zaujímavé je, že spomínam si, presne som to uviedol, spomínam si, ešte ako študent, keď som chodil na Slovensko na rôzne semináre v tých 80. rokoch, tak v tom komunistickom, totalitnom období tie najsilnejšie aforizmy prakticky sa nesmeli uverejňovať. Raz som čakal na hlavnom nádraží na vlak v Bratislave, že idem domov, vlak samozrejme z Prahy meškal, ja som si oskočil na vecko a tam som okrem iného, je to trochu možno aj vulgárne, ale to bola taká skutočnosť. A v tých hajzloch prakticky boli tie najkrajšie aforizmy. Tak jeden z nich bol napísaný, že kým ty tu na pokoji serieš, vonku zúri socializmus. No. Autor samozrejme bol neznámy, ale ten aforizmus koloval po celej Bratislave, po celom Československu vtedajšom. Podobné aforizmy, tiež tie vulgárnejšie nadávky na Rusov a tak ďalej, boli na rôznych miestach, v reštauráciách, na tých verejných toaletách. Ale základné je, že to boli vlastne predchodcovia tzv. Dnešných súčasných grafitov. Práve som si o tom rozmýšľala v tejto chvíli. To je jasné, lebo bolo zakázané, cenzúra bola veľmi prítomná v tom totalitnom období a drsnejšie, konkrétnejšie aforizmy na danú tú nešťastnú situáciu prakticky sa nemohli uverejňovať. Niektoré z tých aforizmov sa nachádzajú aj v tejto knihe vo veľmi dobrom preklade Sašu Čotriča, ktorý pocítil aj duch, aj mentalitu Slovákov a vlastne celé to obdobie povojnové, kým vládli Rusi prakticky vo Varšavskej zmluve. Zostal si mi dlžný ešte vysvetliť názov? No, je to slovenská súčasná hymna. Že ju vlastne aj sám samotný zastavovateľ pozná. A je to na Tatrou sa blízka. A je to vlastne taká krásna metafora, že tie aforizmy sú často silné ako tie blesky a ešte silnejšie ako tie hromy. Hovorí sa, že táto miniatúrna forma prakticky sa môže porovnať s fotografiou. Fotografia často, dobrá fotografia, znamená viacej, najčastejšie ako 1000 slov. To prirovnanie platí aj pre aforizmus. Znamená riadok 2 a hovorí možno často viac ako celý román, ktorý hovorí často o ničom. Ďakujem ti, Martin, veľmi pekne za tento rozhovor. Teda máme tu na recenziu v najnovšom čísle alebo v predošlom čísle týždenníka Hlasu ľudu. Teda je to po slovensky, tu nám máme tieto slovenské aforizmy v srbskej reči. Budeme si ich čítať takéto, aké sú. Možno budú aj v slovenskom preklade, možno či sa v tom smere rozmýšľa. A autor hovorí, že chce veriť, že čoskoro bude aj promócia tejto knihy v Pazove. Nazdávame sa, že už na jar, keď prejde táto pandémia, že usporiadame posedenie s Alexandrom Čotričom v našej mestskej knižnici a že najširšiemu obecenstvu predstavíme túto veľmi, veľmi zaujímavú knihu.
Musím povedať, že niektoré aforizmy, keďže žijeme v bilingválnom prostredí, písal som aj po slovensky, aj po srbsky. Niektoré sú preložené do srbčiny a niektoré zase, ktoré vychádzali na Slovensku zo srbčiny a do slovenčiny. Ide fakt o tú krátku, jednoduchú formu. Tak po slovensky aforizmus, že nie je hriech ukradnúť knihu. Hriech je ju neprečítať. Pored toliko láži, istina nám i netreba. A ešte jeden po srbsky napísaný. Kažu da je ľubav slepa. Ja sam progledao kada mi je moja ľubav ispraznila bankovni račun. Teda zo života. Ďakujem veľmi pekne, Martin, za tento rozhovor. Teda bol to Martin Prebudila, jeden z autorov, ktorého sa diela nachádzajú práve v tejto knihe, ktorá vyšla nedávno. Ide o knihu slovenského aforizmu Blesky a hromy. Online priatky alebo priatky naživo venované Pavlom Máriam a všetkým oslávencom v týchto zimných mesiacoch, ale aj milovníkom slovenskej ľudovej hudby boli prvým tohtoročným podujatím spolku Hrdinu Janka Čmelíka. My sme boli s kamerou práve na skúške. Po mnohých mesiacoch prestávky v miestnostiach Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove pomaly sa znovu začínajú aktivity. Ochotníci, ktorí sem radi chodia a pripravujú programy, hovoria, že im skúšky a zoskupovania chýbajú práve tak, ako aj obecenstvu, lebo kultúra najviac potrpela kvôli epidémii koronavírusu. Väčšina programov je zrušená, najmä keď sú v otázke ochotnícke koncerty. Tento smutný rok, čo je už za nami, 2020, je naozaj poznamenaný po tej epidémie, ktorú my nepamätáme v našom živote a verím, že ani mnohé generácie pred nami. Takže najhoršie, čo sa stalo, možno v tej kultúrnej časti nášho života a možno šport a turistika. Čo sa týka nás, ochotníkov, my sme najhoršie prešli, lebo profesionáli, oni si nájdu spôsob, oni z toho žijú. My, ochotníci, sme proste boli v situácii, že sme boli pozastavení v všetkých aktivitách od divadla, folklóru a všetko ostatné, čo sa v spolku deje. Verím, že tak aj ostatní. Najprv mi to bolo ako oddych nejaký, lebo tá práca so súborom je nepretržitá. To nemáte ani leto, ani prázdniny, ani... Vlastne nie je to nejaká pauza. Stále si človek, aj keď je nejaká pauza, rozmýšľaš o tom, čo nám sleduje, čo máme pripravať, čo kontakty nejaké bežie. A v tejto situácii to najprv bolo tak ako nejaký oddych, ten jeden mesiac, druhý mesiac už to bolo oľačo, čo začínalo chýbať. A potom už sme začali všetci rozmýšľať o tom a sme sa aj dopisovali. Proste keď prišlo leto, troška sa tá situácia voľako zjemnila. Mysleli sme si nejaké súbory, aj začali nejakú aktivitu, že proste možno aj my začneme, ale tá tretia vlna, tohto už druhá, tretia, ako sa to volá, ako to niekto zapisuje štatistiky, bola silnejšia, takže sme predsa s tou našou aktivitou ani nezačali do dnes. Podnietený teda príkladom niektorých iných súborov, v Pazovskom spolku sa rozhodli, že usporiadajú online hudobné priatky v sobotu 30. januára, venované Pavlom Máriam, oslávencom v týchto zimných mesiacoch a najmä milovníkom slovenskej ľudovej hudby. Už prešlo to hodne času, keď od toho začiatku tejto pandémie, tak sme si rozmysleli, že... Proste hľadiať za tieto brdkové naživo vysielania na YouTube, že čo by sme my, náš orkester, aj našich spevákov nezorganizovali a neprednesli ľudu našu aktivitu na voľaký spôsob, koľko toľko. Už keď sa tancovať nedalo, nemohlo, spievať sa dá, menšia je to skupina ľudí, menej na čím pripravať. Kultúrne dejatelia vôľu majú, no o plánoch na nadchádzajúce obdobie zatiaľ je ťažko hovoriť.
Mi sme v Lani mali na taký dobrý zájazd ísť, ktorý sme túžili rokami do Východnej. Veľký folklórny medzinárodný festival na Slovensku, kde sme ešte ani raz neboli, kde súbory veľmi ťažko sa tam dostanú. To bolo proste zrušené a žiaľ Bohu, neviem, či to tohto roku vyjde niečo o toho. My máme nádej, že sa toto zastaví, ale ako sa to pohne, kým sa to všetko rozkolíše znovu, aktivita festivály a ostatné financie, neviem ako, takže proste my asi budeme, ak sa to niečo zmieri situáciu, my budeme robiť. Vďaka spoločenským sieťam sobotnejší program s mladými, ale aj už afirmovanými spevákmi a mnohopočetným orchestrom Pazovského spolku bolo možné sledovať naživo a nahrávka bude neskoršie aj na YouTube kanáli Jaroslava Brdku, ktorý pripravuje so svojím kamarátom Milanom Jordanom. Prednosti a nedostatky spoločenských sietí a internetu sú téma, o ktorej sa každodenne hovorí v bežných rozhovoroch. My sa dnes nebudeme zameriavať na hodnotenie či uvažovanie o tom, ale z nasledovného príspevku určite, že uzavriete, že internet má svoje pozitívne stránky. Na to, aby sme sa nie iba počuli, ale aj videli s tými, ktorí sú mimo krajiny, či možno aj na inom svetadiele, internet je výborná vec. V dobe koronavírusu, keď sú zrušené kultúrne podujatia a ostatné zoskupovania, buď športové, alebo už hoci ktorého iného druhu, o čom sme už hovorili, sledovanie programov na diaľku sa stalo veľmi populárne. Online programy vďaka súčasným technológiám a výdobytkám modernej doby, najmä internetu, čoraz viac sú populárne. Skupinka hudobníkov rozličných žánrov prezentuje tak svoju tvorbu cez sociálne siete, najmä Facebook a YouTube, a tak aj milovníci slovenskej hudby môžu tu počúvať a pozerať na Facebook profile Jaroslava Brdku, pričom mu pomáha kamarát Milan Jordan. Tak sme prišli na ideu, že sme pozerali druhých muzikantov, aj druhé skupiny, ktoré robili tie live-y. A ja som jemu to predložil, či by sme mi to mohli spraviť. On vravil, že sa zhoduje, že chce účastovať v tom. A sme mi potom sadli jeden večer, a sme sa dohodli, ako urobíme jeden live, tak vidíme, ako to bude, či to obecenstvo ľudia už ako budú prijať, ako chcú hľadiť, či nechcú hľadiť. Medzi tým to sa veľmi pekne pokiazalo. Aj ľudia naozaj píšu pozitívne komentári, aj že sa im to páči, že chcú aj ďalej to sledovať. Takže myslím, že sme druhým ľuďom urobili radosť na to, aby sa mohli podívať v týchto časoch, kedy sa týchto z tohto koronavírusu môžu spraviť, tak my sebe robíme česť a robíme im radosť. Hudba na dobrú náladu. Zdá sa ti, že práve v týchto časoch nejako viac sa sleduje ten váš YouTube kanál. A kto všetko hral, koho diváci zateraz mali možnosť pozerať, či sa aj plánuje ešte niečo robiť? No, zateraz mali pozerať, ako čo ste povedali, Milana Jordana, Maria Mitnavera, Aleksandra Čirkoviča, Mačeráka, Marka Opavského, potom sme mali Gorana Trifonoviča, Čemeta, to je Jan Čemerský, a ich speváčka Irina, tentoká, koho sme ešte mali, tu nemôže sa spamätať. Najmä Pazovský hudobník. Pazovský ľudový orchester, áno, takže aj nich sme mali. Okrem vôle potrebná je aj znalosť, čiže ovládanie kamerou, zvukom, strihom, počítačom. Nahráme u Jaroslava doma, tak prídeme, dohovoríme sa ešte, kedy, čo, ako. Aj Jaroslav, on vie všetko, on je zadužený za tú techniku, ja som viac za hudbu, za zvuk, aj tak čo ja môžem urobiť. Aj on potom narihtuje kameru, telefon, čo ja viem, aj tak, že to ide dosť ľahko, keď sa vie. On je dosť dobre upútený do toho, aj tak, že tu nie je to problém. Ty si mladý hudobník, kedy si začal hrávať a najmä si sa venoval slovenskej hudbe, ako to? Povedal si mi, že nie si zo slovenskej rodiny. Nie som zo slovenskej rodiny. Ja som začal húsť pred 10 rokov, mal som 10 rokov. Pa tak to sa stalo, ako by som povedal, slučajno. Ako dieťa som sa kamarátil so Slovakmi, aj počúval som rád slovenskú hudbu aj Žoleta, aj tak mi to ostalo, ako by som povedal, u sluchu. Aj tak,
doma kad sam svičio, tak voljačno im priđe, že bi sam odvudovolj ako žele to u pjesnje, či pjesen bače Mika Đarmovskih, ovaj, tak, eto, možem povedati slučajno. Tak si se aj po slovenski rozprávač naučil, to, cez spev? No, baš cez spev, tak. Čo si najprv si rozprával, či si najprv spieval po slovensky? Najprv sam spieval, aj voljak jedin mi bolo ťažko pronaći reč, tekst pjesnje. Aj tak sam pomalje, ispitul sam se Jaroslavovi, aj tak. Cez pjesen najviac sam naučil rozprávať slovenski. Sledujte Facebook profil Jaroslav Brdka Brx aj naďalej, ako aj YouTube kanál, lebo títo dvaja mladí chlapci majú radosť z práce, ideí je dosť a aj naďalej budú pripravovať hudobné online programy. Pazovský kalendár, národný kalendár, slovenský svetový kalendár. Sú to ročenky, čiže publikácie na celoročné čítanie. Treba ich mať vo svojej knižnici, lebo vždy je tam čosi prečítať a dozvedieť sa o živote Slovákov. Slovenský svetový kalendár, mapujúci život našej menšiny v rôznych svetových štátoch, svetlo sveta uzrel pred 5 rokmi. Čas neúprostne beží a tak je tu už 5. ročník tejto zaujímavej publikácie, ktorá sa teší pozornosti tak slovenskej menšiny vo svete, ako aj u nás. Nejak v tej krajinskej komunice mám pocit, že zažil. Aj nám sa ľahšie robí, lebo po 5 rokoch už máme v každej krajine jedného do dvoch stálych spolupracovníkov, ktorí tiež sa zaoberajú v svojom prostredí, v krajanskej komunite, sa zaoberajú žurnalistikou, buď v časopisoch, v rozhlase, v televízii, takže majú aj prehľad proste udalosti o tej komunite. Piatý ročník tejto publikácie sa redakcii podarilo urobiť bez väčších problémov, keďže práca na tomto vydaní od začiatku prebiehala prostredníctvom internetu, takže tento špecifický rok v tomto prípade nepriniesol nejaké špecifické zmeny. Tohto roku sa nám podarilo osloviť tiež početné komunity až 22 krajiny. Až z 22 krajín nám prispeli do tohto 5. ročníka. Sú tu, ako aj obvykle, od Kanady, Spojených štátov amerických, Austrálie, Argentíny, európskych krajín, väčšina európskych krajín, kde Slováci žijú, sem prispela. Slovenský svetový kalendár na približne 300 stranách prináša zaujímavé obsahy, v rámci ktorých si každý môže nájsť niečo pre seba. Keď ide o samotný obsah, tak mám pocit, že tematika spätá so západnými krajinami je bližšia tým víkendovým školám pre deti, ktoré sa tam organizujú v poslednom období. A v iných prostrediach alebo v tých autochtónnych menšinách slovenských, ako je v Srbsku alebo v Rumunsku alebo v Maďarsku, dominujú. Vlastne teraz sa začali objavovať aj príspevky z našej minulosti. Máme teda na ten spôsob určitú si dynamiku, ktorá sa strieda minulosť a súčasnosť. Slovenský svetový kalendár na obyčajný rok 2021 je členený do 4 celkov. Je tu kalendáriová časť, na základe ktorej sa je aj pomenovaný, že ide o kalendár. A tá kalendáriová časť, vlastne sme si zvykli každý rok, aby sme sa tematicky nejak zamerali a mali ilustrácie, čiže fotografie z rôznych krajanských komunít. Tentokrát sme si celkom náhodou typli divadlo a divadelnú tradíciu. Tak našlo sa tu fotografií až od Argentíny, zo slovenského internátu, kde hrali slovenské divadlo pred 50, teda takmer už 60 rokmi. Okrem kalendáriovej časti s fotografiami znázorňujúcimi krajanské divadelné predstavenia z 12 krajín sveta, sú tu aj príspevky na túto tému. Potom napríklad v Poľsku hrávali divadlo ešte v 80 rokoch v dedine Podvok. Máme aj odtiaľ, máme z veľmi úspešného
Toronského divadla, ktoré viedol Dušan Todt z Kanady, fotografiu z úspešnej inscenácie Kubo. V krajských komunitách funguje aj bábkové divadlo. Tak napríklad v Turíne v Taliansku je slovenské bábkové divadlo Izabela. Tiež najnovšie vo Vancouveri v Kanade tiež organizujú bábkové divadlo Jedna rodina. Takže aj o to máme. Máme tiež z Rumunska, pravda, že máme Vertigo divadlo z Budapešti, z Maďarska. Teda z Anglicka, v Londýne funguje roky a o tom informujeme, aj máme spolupracovníčku Julianu Sersenovú z Londýna, ktorá vlastne je aj režisérkou a organizuje tieto slovenské divadelné predstavenia. Pokiaľ ide o divadelné predstavenia zo Srbska, v slovenskom svetovom kalendári ho prostredníctvom atraktívnych fotografií reprezentuje predstavenie Chlieb a hry Miroslava Benku, ktoré je podľa určitých si kritérií pravdepodobne najodmeňovanejším divadelným predstavením u nás. Potom nasleduje časť Slováci vo svete. Sú tu príspevky z 22 krajanských komunít, alebo sú tu portréty, alebo sú tu reportáže, zážitky a tomu podobné. Potom nasleduje rubrika Krajania na Slovensku. Tu sa zaoberáme organizáciami a inštitúciami, ktoré sa na Slovensku zaoberajú krajanskými komunitami. Medzi inými máme aj príhovor nového predsedu úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milana Pilipa. Je tu vlastne aj potom už na záver kalendárová téma. To sú obyčajne rozsiahlejšie texty. Pokiaľ ide o kalendáriovú tému, vlani to bola Slovenčina vo svete, kým pre bežný rok sa proste nedalo vyhnúť téme aktuálnej pandémie a ako ju jednotlivé slovenské krajanské komunity vo svete zažívajú. Okrem tlačenej podoby slovenského svetového kalendára, ktorý vyšiel v náklade 500 výtlačkov, je tu aj vydanie na webovej stránke, kde si záujemcovia môžu zalistovať tak v starších ročníkoch, ako aj v najnovšom ročníku tohto kalendára. Cena tlačeného exempláru je 500 dinárov. Do kostola sa najčastejšie chodíva, keď sú veľké kresťanské sviatky, najmä Vianoce a Veľká noc. No tí, ktorí pravidelne chodívajú do kostola, najčastejšie je nedeľa pravidelným termínom o 10. hodine, keď zavítajú do kostola. Je to jedna z aktivít vlastne v cirkevnom zbore v Starej Pazove a Daria Hlodová z tohto zboru dnes porozpráva o práci s najmladšími, lebo po prestávke besiedkári sa znovu zoskupujú. Ja ako zborový farár sa vždy teším, keď ako aj každý slova Božieho kazateľ, keď vidíme veľa detí v cirkvi. Dokonca pán Ježiš povedal, že od detí si pán Boh najväčšiu chválu vyžaduje a vlastne dostáva, lebo deti sú také najúprimnejšie, aj najúprimnejšie dôverujú. Ale niekedy mi je ľúto, že vlastne tu v Starej Pazove, a neviem, čo je tomu dôvod, ako málo detí chodí do tej nedelnej besiedky, tých čisto slovenských prostrediach, kde som možno sa pohyboval, aj cez internet dnes vidíme, že tam chodia veľmi veľa, tak povedia všetky deti niektorých menších dedina na tú besiedku. Čo si myslíš, prečo je to tu v tomto už pomaly mestskom prostredí Stará Pazova, že nejak nevieme viacero detí zapojiť do tejto besiedky a možno urob takú výzvu aj teraz, aby si povzbudila a vysvetlila, o čo ide vlastne v tej nedelnej besiedke, aby čo viacej detí prišlo, aj napriek týmto pandemickým okolnostiach, ktorých budú ochránené vzdialenosťou, lebo máme dve veľké sály, kde sa stretávajú.
No tak, ja by som mohla povedať, že no, asi je to tak, že Stará Pazova väčšie je mesto a deti si môžu vyberať aj nejaké iné aktivity, na ktoré by radšej chodili, než aby to bola besiedka. Ale ja by som naozaj chcela vyzvať aj tie deti, tých rodičov, aby sa zúčastnili na nedeľnej besiedke, lebo sa tu učia veci, ktoré im jednostavno zostanú na celý život. A ja sa pamätám, že som na nedeľnú besiedku chodila od dávneho 98. roku, keď som mala iba 6,5 rokov. Som vlastne prvýkrát prišla na tú besiedku. A vlastne za tú besiedku ma viažu iba tie také pozitívne spomienky. A okrem toho, že som prišla k viere na tento spôsob, som aj také mnohé praktické sa veci naučila, že jednoducho sú niekedy nejaké veci, ktoré si nemôžem vysvetliť a mám ich vieru prijať. Sú niekedy nejaké podmienky alebo niečo, čo sa stávalo okolo nás, na čo my jednoducho nemôžeme vplývať a tie veci jednoducho máme odovzdať Bohu. Keď mám nejakú kontrolnú alebo niečo mi je ťažko, tak sa pomodlím Bohu, viem, že ma Boh počuje. A čo je najdôležitejšie, aby vás Boh počul, tak musíte sa zmieriť s Bohom. Takže tiež učíme tieto naše deti to najpodstatnejšie, že ako vlastne, aby prišli k tej viere, aby prišli k tomu zmierenie sa s Bohom a aby naozaj žili to, čo by sa mohol podať, plný potenciál, ktorý nám Boh dal do života. Čiže sú ľudia nadaní aj na futbal, aj na rôzne, aj na, neviem, stolný tenis, aj na, môžu mať mnohé iné dary a talenty, ale ja osobne verím, že iba keď Bohu 100% odovzdáme tento dar a tento talent, že naozaj môžeme dosiahnuť tú plnú kapacitu. A ja môžem povedať osobne, že by som sa nikdy hudbou asi nezaoberala, keby som nebola veriaca, pretože práve viera Boha ma pozbudila, aby som sa dala do toho. Že to nebolo pre mňa, táto viera pre mňa nie je nejakým obmedzením v živote, ale skôr mi dáva takú slobodu. Slobodu, aby som vlastne skúmala, aby Boh mi vlastne ukazuje, ktoré sú to všetko veci, ktoré on do mňa vložil a kde všetko môžem zapojiť ten môj talent. A slobodu aj k tomu, že nemusím sa bať okolnosti, na ktoré ja nemôžem vplývať. Takže nie je to nejakým obmedzením, ale skôr taká sloboda a taký, by som povedala, odkrývanie potenciálu v deťoch a učenia sa od malička, že aj v tej disciplíne vlastne vlastne, keď sú určite tie princípy od malička, aby počúvali svojich rodičov a aby počúvali aj profesorov v škole, všetko to vplýva. A ja ako bývalý profesor, akože som pracovala v škole, môžem naozaj povedať, koľko to znamená, keď dieťa má kvalitnú výchovu a keď sa aj tieto princípy učia. Okrem toho patrí to aj do takého všeobecného vzdelania, lebo to isté, tie biblické príbehy sa učia milióny, možno miliardy detí na celom svete. A niekto raz povedal, že rozumieť Shakespearea alebo niektoré klasické diela literatúry jednoducho nie je možné bez poznania základných príbehov z Biblie. Ale mohla by som sa absolútne zhodnúť s vami. No. A čo sa týka tej našej besiedky, ešte sme v takej pandemickej situácii, tak na aký spôsob ona bude organizovaná, keďže začala sa výučba aj v školách? Teda podobne bude to ako v školách, alebo kam majú deti prísť, kedy a na aký spôsob budú v tej miestnosti zoradené, teda sedieť na distanci, či budú a podobne? No, my vlastne tu na fare dodržiavame všetky tie podmienky, ako čo sa dodržiavajú v škole, rešpektuje sa dištanca, nosia sa rúška. A no, jedino, čo je rozličné, je to, že najprv deti odídu do kostola, čiže o 10. hodine v nedeľu ráno. Deti najprv odídu do kostola a keď sa zakončí prvá pieseň, tak všetci spolu ideme na novú faru, kde je vlastne taká veľká sieň, kde je dostač priestoru pre všetkých. A vlastne tam sme takú hodinku, kde máme tú našu nedeľnú besiedku. Rúška si treba zobrať? Treba si zobrať rúška, áno. Treba si zobrať rúška, kýmkoľvek je potreba za tým. Počúvame všetko, čo nám hovoria, aby sme dodržiavali. A tam spievate, počúvajú príbehy, aj hrajú sa. Sú tam aj hry zaujímavé. Áno, sú aj hry. Vždycky máme také hry, cez ktoré vidíme, koľko si deti zapamätali za to, čo sme ich naučili. Sú to tam také piesne a vlastne majú tam pekný čas.
verím, že sú deti žiadostivé a spoločenstva, socializácie, stretnutia so svojimi vršniakmi, tak dúfajme, že aj tá besiedka bude bohato navštívená deťmi. Prajem ti Božiu ochranu a požehnanie v tvojom živote a nech aj nadalej rozvíjaš aj ty, aj všetci mládežníci, aj všetky naše deti, tie dary, ktoré im vlastne Pán Boh dal, aby sme boli z toho všetci radostní. Ďakujem za rozhovor. Ďakujeme ja vám. Keď Boží syn nás navštívil a priniesol svoju lásku k nám, vtedy celý svet videl, aký je Boh, prediví úžasný Pán. Jeho život bol svetlom noci a dne, jeho slova sa vpíjali do duši, deti objímal, lásku rozdával. Predivný, úžasný Pán. Jedine láska dokáže zázrak, dať slabým silu a život a cieľ. Jedine Boh ťa prevedie v skúškach, tak poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Jeho život bol svetlom noci a dne, jeho slova sa vpíjali do duši, deti objímal, lásku rozdával. Predivný, úžasný Pán. Jedine láska dokáže zázrak, dať slabým silu a život a cieľ. Jedine Boh ťa prevedie v skúškach, tak poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Jedine láska dokáže zázrak, dať slabým silu a život a cieľ. Jedine Boh ťa prevedie v skúškach, tak poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Tak poď za ním a skús, aký predivný a úžasný je Pán. Je teda už posledný deň v prvom mesiaci roku 2021. Keď ide o február, tak vám pripomíname niektoré udalosti z minulosti. 1. februára roku 1748 cisárovná Mária Terézia povýšila nový sad na slobodné kráľovské mesto s názvom Neoplanta, Neusatz, Ujvidek či Nový sad. 3. februára, ale v roku 1895 v Starej Pazove sa narodil Ferdinand Ferdo Klátik, učiteľ, zostavovateľ čítaniek a redaktor detského časopisu Zornička. A 5. februára tohto roku bude promocia knihy Zoznam vojvodinských Slovákov padlých vo Veľkej vojne v rokoch 1914 až 1918 autora Jaroslava Miklovica, profesora dejín. Promocia sa uskutoční teda presne 5. februára tohto roku so začiatkom o 18. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove. Organizátormi tohto podujatia sú miestny odbor Matice slovenskej, Národnostná rada a Slovenský spolok hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Je to jedna z udalostí, ktorú odsledujeme aj my a o ktorej budeme hovoriť už na budúci týždeň v novom čísle relácie S vami a pre vás. Dovtedy majte sa dobre a želáme vám všetko pekné. Dovidenia.